Dobré ráno, želám z Lohovca. Som naozaj na námestí pri soche, už to viem úplne presne. Dvoch partizánov, jeden sa volá Blaho a druhý Michal. A je tu s nimi aj ich matka Margita, ale oni sú kamenní, sú to sochy a nemôžu sa zapojiť do našej rannej súťaže. Ja vám všetkým želám dobré ráno. Dobré ráno! Dobré ráno. Prišla rodinka, mamina s dcerou, dcera sa volá? Zuzka. Zuzka, potešilo by ťa domáce kino? Áno. Ale vieš, že nie sú Vianoce, zase nemôžeš mať všetko takto cez rok. Opýtam sa ďalších, ty vieš, aký je dnes deň? No, piatok veľký. Je veľký piatok, vieš, čo sa dnes nerobí? Nič. Nič sa nerobí, napríklad sa neje mäso. Jedol niekto z vás mäso? Už teraz? Ty už si jedla mäso, môže ťa to zaťažiť pri úlohe, pretože tú úlohu sa dozviete teraz. V tejto chvíli ja to vyhlásim. Kto splní ako prvý, teda najrýchlejšie, dostáva automaticky domáce kino Samsung od spoločnosti TPD. Je to fantastické. Pozrime sa na hodinky, je 8:07, aspoň podľa môjho času. Je jedno, dokedy tu budeme, kým sa niekomu z vás nepodarí splniť úlohu, ktorá dnes ráno znie. Keďže je Veľký piatok, začína sa Veľká noc, najväčší sviatok roku, my si zaspomíname na iný sviatok, na Vianoce, vianočný stromček s jednou ozdobou. Kto prvý prinesie, musí tam byť jedna ozdoba. Ty máš doma? Bývajte, vianočný stromček s jednou ozdobou. Všetci sa rozbehli, každý to má v Lohovci domov blízko, bežte, utekajte a my čakáme. Lípu nechajte, prosím. A musí byť jedna, alebo môže byť viacej ozdob? Toto je absolútne. Je to vianočný stromček? Normálne. Vy ste tu boli? Áno. Ahoj. Ahoj. Poďte za mnou. To je moja ozdoba. Vážne? Áno. Neskoro do keľu! Hop, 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 poď, poď! Už je tu celý les. 12, parádne, 12. Ja mám malého len. Áno, vítam, skutočne je to tak, pretože dnes to bolo také pol na pol, súťažili sme síce na Veľký piatok a ten aj je veľkým pre všetkých. Ja musím povedať pre všetkých, pretože predviedli fantastické číslo. Ak by sme súťažili o najväčší, vyhral by si ty, ale to je len možno keď tak cena útechy, takže aj to je tvoj, prepáč, tak tu sa rozčuluje, áno, tak vyhral by si teda ty. Bol si možno, že v prvej peťke, ale nestačilo to, smútok. Nie, lebo sme vyhrali DVDčko. Svojím spôsobom si, áno, tá pani, ktorá vyhrala, je ti čo? Mama. To je mama, no tak volá sa? Náďa. Volá sa Náďa. Tak pani Náďka, to je váš synátor. Koľky ste tu, alebo koľky členovia rodiny? Traja. Traja. Ešte dcéra bola, alebo manžel? Dcéra. A kde je dcéra? To je dcéra, áno. Špecifikom tejto rodiny je, že každý má piercing niekde na tele, syn a dcéra evidentne v nose. Vy máte kde, Ja pani nemám Náďa? nikde piercing. Vás to ešte len čaká, Áno, možno, čaká, áno, no, doniesli ste krásny maličký vianočný stromček, presne typická verzia toho, čo máme my lenivci doma niekde v pivnici, odkiaľ ste ho vyťahli len niekde tuto na blízku. Áno, tuto na blízku z kaviárne, prosím. Takže domáce kino Samsung vďaka TPDčku je dnes vaše, no a keďže máme vianočný stromček, zhodli sme sa tuto s ostatnými, že Tichá noc by nás veľmi potešila. No, inak nebude to domáce kino, takže Tichá noc alebo nejakú inú koledu. Ježiš, ja neviem spievať, to by bolo hrozné. No ale my musíme, bohužiaľ, noc pomaličky. Pomôže vám vlastne muž, ktorý prišiel s touto myšlienkou. Takže on dá prvý hlas a potom sa pripojíme aj ostatní, takže dáme si koledku. Dáme to potichu. Potichu, tak. No, 3, 4. Tichá noc. Svätá noc. Je naše. Je naozaj vaše, blahoželáme dnešnej víťazke z Lohovca. Bolo tu fantasticky, určite prídeme, pretože práve túto Fanrádiom žije a živí. Dnes budete živí všetci. Želáme krásnu Veľkú noc, takže ahoj papa, čau. Čau. Ahoj, ďakujeme. Takže si môžem prebrať? Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Tak, záručak je k tomu. Áno, všetko. Janko. Majte sa. Majte sa krásne, Boli ste ďakujeme. výborní. Dovidenia. Na budúce ostatní.